Na rade je krátke spravodajstvo v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić hovoril dnes cez videolink s vedením spoločnosti Sinopharm o procese obstarávania vakcín, ďalej o výstavbe fabriky, v ktorej sa budú očkovacie látky vyrábať, a tiež o výstavbe, rekonštrukcii a vybavení srbských nemocníc. Vyhlásené bolo z vládneho kabinetu. Vučić sa čínskej strane poďakoval za doterajšiu pomoc pri dodávaní vakcín v najťažších chvíľach a poukázal na to, že najväčší počet občanov Srbska bolo zaočkovaných práve touto vakcínou. Tiež poukázal na dôležitosť dnešného podpisu novej zmluvy na ďalšie 2 milióny vakcín. V Novom Sade sa dnes stretli primátor mesta Miloš Vučević a veľvyslanec Českej republiky v Srbsku Tomáš Kuchta. Počas zasadnutia Vučević a Kuchta pozitívne ocenili doterajšiu spoluprácu. Pozornosť upriamili na ďalší rozvoj dobrých vzťahov, a to najmä v oblasti poľnohospodárstva a kultúry. Osobitne sa venovali otázke európskej integrácie našej krajiny a podpore, ktorú Česko poskytuje Srbsku na tejto ceste. Český veľvyslanec pritom prizvukoval, že v tomto zmysle je veľmi dôležité zamerať sa aj na rozvoj lokálnych samospráv. Podpredsednička vlády a ministerka baníctva Zorana Michajlovičová dnes vyhlásila, že Srbsko plánuje viac investovať do obnoviteľných zdrojov energie a cieľom našej krajiny je do roku 2040 vyprodukovať najmenej 40% energie z týchto zdrojov. Michajlovičová dnes navštívila večernú elektráreň v Kovačici a prizvukovala, že spomenutý cieľ je naozaj reálny. Mnoho Slovákov netrpezlivo očakávalo včerajší deň, kedy Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí so sídlom v Bratislave zverejnil na svojej internetovej stránke zoznamy schválených a neschválených dotácií na realizáciu projektov v roku 2021. Protokoly schválených, neschválených a nerozhodnutých žiadostí o dotácie včera popoludní svojim podpisom potvrdil predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip. Dotácie boli schválené aj mnohým vojvodinským Slovákom, inštitúciám či jednotlivcom, napríklad v Novom Sade, Báčkom Petrovci, Jánošíku, Padine, Hložanoch, Selenči, Kovačici, Dobanovciach a tiež v Starej Pazove. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí vypísuje takúto výzvu raz ročne, a to v jeseni. Zapojiť sa môžu aj fyzické, aj právnické osoby a subjekty. Je potrebné zaregistrovať sa na ich stránke a pravidelne sledovať aktualizácie. Stále je otvorená ponuka požiadať o vládne štipendium Slovenskej republiky pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Týka sa to štúdia na vysokých školách vo zvolených odboroch v akademickom roku 2021-2022. Slovenská republika pre študentov zo Srbska ponúka 20 štipendií pre bakalárske alebo magisterské štúdium a 2 štipendia pre doktorantské štúdium. Podmienkou pre získanie vládneho štipendia je zvládnutie slovenského jazyka na požadovanej úrovni a prijatie na štúdium vo zvolenom študijnom programe verejnej vysokej školy v Slovenskej republike. Uchádzači zo Srbska majú možnosť absolvovať bezplatný intenzívny kurz slovenského jazyka a odborných predmetov so zameraním na zlepšenie komunikačných schopností. Žiadosti treba podať od 26. marca do 30. mája, a to elektronicky cez stránku vladnestipendia.sk, kde sa nachádzajú aj všetky podrobné informácie. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 18 017 ľudí, z nich 5346 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň zaregistrovaných 54 novonakazených a momentálne je v celej našej obci 506 aktívnych prípadov s diagnózou koronavírus. Epidemiológ Branislav Tiodorovič vyhlásil, že všetci zdravotníci z krízového štábu si uvedomujú, že aktuálne prísnejšie opatrenia do konca týždňa nie sú dostatočným riešením na to, aby sa stabilizovala epidemická situácia, a podľa nich je nevyhnutné rešpektovať tieto opatrenia aj počas budúceho týždňa. Na zajtra je naplánované 6. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom sa preberú finančné plány všetkých miestnych spoločenstiev a verejných inštitúcií, ako sú Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj, predškolské ustanovizne Poletarac a Radosť, turistická organizácia Stredisko kultúry, knižnica Dositea Obradoviča a obecná organizácia Červeného kríža. Poslanci budú hovoriť aj o uliciach v multifunkčnej pracovnej zóne medzi Starou a Novou Pazovou, ďalej o názve autobusu
autobusovej zastávky pri firme Volvo v Nových Bánovciach smerom na Batajnicu a o zmene a doplnkoch plánov generálnej regulácie Nová Pazova. Na rokovacom programe budú aj ďalšie body a posledným z nich sú otázky a diskusie. V utorok bola v múzeu mesta Belehrad otvorená výstava s názvom Reflexie, na ktorej bude až do konca apríla vystavených okolo 300 umeleckých prác významnej staropazovskej akademickej maliarky Miry Brdkovej, ktorá je známa aj ako sochárka, režisérka či módna návrhárka. Svojou účasťou na vernisáži si uctili pamiatku na zosnulú umelkyňu aj viacerí staropazovčania. Novootvorená expozícia svojim obsahom odzrkadľuje široký multimediálny opus akademickej maliarky, sochárky, filmovej režisérky a módnej návrhárky Miry Brdkovej. Do výstavného priestoru nainštalovali jej 300 najreprezentatívnejších artefaktov do 16 miestností, ktoré poukazujú na vývin tvorivých cyklov autorky. Toto je nejak súhrn celoživotného diela Miry Brdkovej, tým skôr, že je táto výstava Reflexie venovaná aj k 50-ke, lebo pred 50 rokmi prvýkrát Míra vystavovala v Belehrade v salóne súčasných umení. Chceme Míru, jej dielo afirmovať teda ako jedna od najväčších osobností Slovákov, ktorí pochádza z tohto územia, ako umelkyňa, teda ako maliarka, teda si aj svojím spôsobom zaslúžila tým skôr, lebo ju môžeme porovnávať to, čo ona robila, ako robila v tom čase, v Ríme, teda, keď porovnáme to, čo sa robilo aj vo svete, teda uvidíme tu nejakú paralelu jej tvorby. Pre svega jedna izvredná, izuzetná izložba Mire Brdke je naše, jedna najväčších umetnica koja je radila i na našu čast postojala na ovim područjima. Moram da kažem područjima, zato što ne možete ograničiti, ali naša je, ali toliko je sveta. Ona dodirnula i svet, dotakao nju, tako da preko nje zaista se osjećamo deo sveta koji je važan za život umetnosti. Unikatna, nepohybne svetová výstava bude sprístupnená do 25. apríla a znovu otvorená, keď to situácia dovolí. Obecná prehliadka recitátorov, ktorá sa mala konať dnes v divadelnej sále v Starej Pazove, sa síce bude konať, ale inou formou, a to online. Všetci účastníci majú za úlohu do pondelka do 22. marca do 20. hodiny poslať videonahrávku s recitáciou Rade ochotníkov obce. Potom si recitácie pozorne prezrie komisia v zložení dlhoročnej recitátorky a pedagogičky Mirušky Kočišovej a bude tam aj herec Srbského národného divadla z Nového sadu Miodrag Petrovič. Tých najúspešnejších zvolia na ďalšiu tzv. Zónovú prehliadku v Sriemskej Mitrovici, ktorá sa taktiež bude konať online. Na obecnú prehliadku je prihlásených 77 recitátorov, 40 z nich je v kategórii najmladších, 30 v strednej kategórii a 7 v kategórii dospelých, čo je znateľne menej než v minulom období. Basketbalisti Dunaja v 26. kole basketbalovej ligy Srbska prehrali s mužstvom Tamiša Spančeva s výsledkom 82-93. Aj keď hráči Tamiša boli oslabení a hrali len v 8-člennej zostave, basketbalisti Dunaja nedokázali hru premeniť vo svoj prospech a nachádzajú sa tak vo veľmi nepriaznivej situácii. Čaká ich ťažký boj, aby v ďalších kolách obstáli. Na otvorených majstrovstvách mesta Belehrad v olympijskom vzpieraní pre mužov, seniorov a veteránov v kategórii do 61 kg staropazovčan Siniša Tanaskovič zo vzpieračského klubu Jednota získal prvé miesto a osvojil si zlatú medailu. Zvíťazil aj v konkurencii mužov veteránov od 40 do 44 rokov a podarilo sa mu vytvoriť nový národný rekord veteránov v Srbsku v disciplínach trh, nadhod a biatlon. Splnil európsku normu na účasť na majstrovstvách Európy, ktoré sa budú konať v jeseni v Holandsku.
Piatok si chravejší bude oblačno. Meteorológovia pripúšťajú aj krátke slnečné intervaly, ale ďalej počas dňa a najmä popoludní je možný slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 1 do 7 stupňov a slabší vietor zafúka premenlivo z viacerých svetových strán. Dnes môžeme kmeninám gratulovať pánom s menami Ctislav a Hviezdoslav. Zajtra oslavuje opäť muž s menom Jozef. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa.